Milí diváci, vitajte v Kulináriu TVA. Naším dnešným hosťom, vlastne staronovým hosťom, je magister art Miro Polakovič. Dobrý deň. Vítaj. Ahoj. A chcem povedať len toľko, že je to vlastne intelektuálsky gurmán, alebo gurmánsky intelektuál. Dôležité je, že je to magister art. To magister, ten titul zdôrazňujem kvôli tomu, že magistri to boli vlastne v minulosti alchymisti. Áno, má to k alchymii veľmi blízko. A v podstate je taká okrídlená príhoda z tých mojich dodávateľov, keď mi povedali, že len preto, že som umelec, tam dám také gebuziny, či im nedovolí stavovská česť ako kuchárom a mesiarom. A ty sám osobne sa považuješ viac za alchymistu alebo za gurmána? Určite, nedokázal by som niečo robiť, čo musím. Vždy vlastne je to vymyslené. Teraz mi robí veľký problém, že to musím vlastne recepty si napísať, aby sa to dalo vyrábať vo veľkom. Improvizuješ. Ja rád improvizujem. Ja si nikdy nevážim. Vážim si ich, akože sú dobré, ale hmotnosť neprevažujem, vždy to robím odhadom. Alchymisti väčšinou si dali nejaký záväzok, že dajme tomu vymyslia nápoj lásky, alebo čo ja viem, zlato z olova. A väčšinou vymysleli niečo úplne iné. Ty si chcel napríklad vymyslieť klobásu a vymyslel si, čo ja viem, slaninu? No, celkom mám k nim blízo, lebo napríklad gro surovín je pohánka a tá lieči zlatú žilu, takže vlastne k tomu zlatu to má blízo, len bohužiaľ zbavuje ich zlata ľudí. Áno, áno. Ale aj bolesti. No. Chcem povedať len toľko, že relácia, tá prvá, v ktorej si vystupoval, mala obrovské ohlasy. V TVA sa prakticky nezastavila mailová schránka, prišlo na množstvo listov, kde sa ľudia pýtali na to, ako sa to vyrába, ako sa to varí. Ty sám osobne si zaznamenal takisto ohlasy? Samozrejme, veľa telefonátov, veľa mailov a veľmi ma to potešilo, pretože aj vekové spektrum je od mladých ľudí až po dôchodcov. Myslím, že to bolo celkom milé, pýtali sa, ako to aplikovať, lebo veľmi ich zaujalo, že tie moje výrobky sú viac účelové, napríklad tie natierky možno použiť namiesto smotaní, je to bez cholesterolu. Môže ich použiť do pečenia, do cestovín, veci budeme v budúcnosti robiť aj halušky a všeličo z toho. Teraz ich dnes použijeme napríklad do tatarského bifteku namiesto vajíčok. Tatarský biftek. A čo to hovädzie mäsko, ktoré je základnou surovinou tatarského bifteku? V podstate nejaké hoviatka nás môžu pozorovať, pretože zostanú živé, vďaka tomu, že hlavnou surovinou sú zemiaky. Zemiaky v tatarskom... Toto keby videli tí Tatári, ktorí si to mäso nosili pod sedlami na koni, no tak ja myslím, že by chceli, aby sa to premenovalo možno na americký, na biftek, pretože zemiaky pochádzajú z Ameriky. Ja som si to v podstate vykúpil. Vykúpil som si to tým, že tá pohánka, ktorá tvorí gro všetkého, aj tohto chlebíka, na ktorom tu budeme robiť z ktorého toasty a na ktorom bude ten tatarský biftek, je pohánka, po pohanoch nazvaná, alebo niekde na východe, myslím, tatárka. Tatarčené pyrohy napríklad východne aj poznajú. Tatarčená múka. Takže Tatári v podstate v tom tatarskom bifteku zohrávajú tu stále. Ten tatarský biftek sa nebude jesť bez ich vplyvu. Takže milí Tatári, teda ak sa na nás dívate aj v Tatarstane, ale hlavne milí Slováci samozrejme, pretože vysielame pre vás, tak si dnes urobíme tatarský biftek bez mäsa. Takže sa pustíme najprv do prípravy mäska. Musím povedať, že tie zemiaky bolo treba vyrobiť deň uvariť. A veľké umenie je, aby boli do polotvrda. Do polotvrda. Pretože keby boli rozvarené, tak tú ilúziu mäsa nevyvolajú. Čiže je to dosť ťažké, už som tie ženy vo firmičke vycepoval, že už to vedia spraviť a je to naozaj tak. Je to stále len farba zemiaku, nevyzerá to ako mäso. Ja osobne som veľmi zvedavý, takže pomôžem, takže naškrapím. No ja by som ťa poprosil, keby si mohol toasty nakrájať a ja začnem. Toasty sú z toho pohánkového chlebíka, urobíme také centimetrové. Áno. Čo ostatné ide do tejto pochuťky? Ostatné presne to, čo do normálneho tataráku, až na to, že tam nebude surové vajíčko, ale bude tam škvareninová pomazánka, ktorú vyrábame. Ani vajíčko? Ani vajíčko, no tak ako by si vegáni mohli dať tatarák? No ja som vždycky ten tatarák, keď sme ho kedysi si dávali v kaviarni, tak to vajíčko ja som ho vždycky miešal. Takže
Bez vajíčka. Bez vajíčka. Ale tá ilúzia vajíčka je vytvorená v tej pomazánke. A kedysi, lebo ja som ešte zažil ten zlatý vek koliby, som ako 15-ročný tam išiel pracovať, niekedy v 69. roku. A keď sme boli na filmovačkách, tak som si zvykol tataráčik s bikaverom vždy si dať na večeru, keď sme sa dostali. K tomu červené víno. Vyrábaš síce víno je vyrobené z prírodných surovín, tam sa nepoužíva mäso. Záleží od tej vody, či je dosť kvalitná. Mám jedného spoločníka, ktorý má vinársky závod, takže kvalitné vínko. Viem už, aká chuť je gulatá. Takže červené víno k tomuto vegetariánskemu tataráku môže sa hodí, áno. 2 deci vínka denne je veľmi prospešné pre zdravie. Ešte jeden zemiačik zoberiem. Takže priatelia, keby vám náhodou ten tatarák nechutil, tak to víno zostáva. Nezostáva. No, nie, vlastne to sa vypije. To sa vypije tak, či tak. Tatarák môže zostať. No ani ten nezostane. Tak ja som trošku skeptik, pochybujem, ale vyskúšam. Inak mám kamaráta, ktorý má veľmi rád tatársky biftek, ale nemôže si to dovoliť, lebo má dnu. To je tá nepríjemná pánska choroba. Takže možno, milý Milan, keď sa na to dívaš, tak možno si budeš ten tatarák môcť dopriať aj bez mesa. No to určite. V podstate tie dnavé záchvaty bývajú najmä, je to vlastne kryštalická kyselina močová, čiže nesmú vývary a tak. To tu nehrozí. To tu nehrozí. Nehrozí, čiže toto máme viac menej pripravené a začneme vysmážať tieto ústiky. Alebo hrianky, ak chcete. Hrianky, po slovensky. Hrianky, aby som poprosil. Áno, mohli by sme hovoriť aj o ingredienciách, ako je dnes v móde, ale my budeme hovoriť o tom, že máme suroviny. A prísady. Áno, tak. Prísady. Čiže nie aditíva, namiesto aditíva. Áno. Prísady, to je zaujímavá vec. Tie prísady sa nemenia. Tie idú do tohto vegetariánskeho tataráku zo zemiakov také isté. V podstate všetko až na tie vajíčka, ale ja som to nedopovedal. Vlastne potom tí ľudia mi tak zavideli ten tataráčik, že som celému štábu musel miešať. Čiže tá skúsenosť z tých mäsových zostala, no len zmenila sa ten základ. Treba povedať, že tento tatarák bude asi o dosť lacnejší. Neviem, pretože keď rátame ten čas pri vegetariánskej strave alebo pri zdravej výžive je oveľa náročnejšie, lebo keď človek si hodí kus mesa na panvicu, tak nič tomu nemusí robiť, tu všetko je treba krájať. No. Japonci a Číňania hovoria, že majú dokonca vysoké školy krájania, zeleninky a tak. Ale predsa len kilo zemiakov je zatiaľ na Slovensku ešte stále lacnejších ako kilo hovädzie sviečkovej napríklad. To určite. To áno. No zatiaľ by ste si mohli prepasírovať cesnak, to môžeme na tento tanierik. Môžeme takto. Čiže cesnačiku nebudeme šetriť. Kde máme pasírovač? Pasírovač máme tu, nech sa páči. Tak. Takže takto. Ja začnem krájať. Cibulku toto môžeme dať. Cibula, cesnak, ten nesmie v tatarskom bifteku samozrejme. No, nie. Tá ilúzia vlastne je vytvorená tými chuťami, takže tam, a najmä tými výraznejšími chuťami. Tak. Cesnak je zdravý a to dokazuje to, že je tvrdý, tento konkrétne. No tu bude asi paličák, to je záhorácky cesnak. To bude záhorácky, nebude to čínsky určite. Nebude to čínsky. Čínsky je taký žlčí, treba povedať. Tak. Cibulku len tak leda bolo, pretože ju vlastne... Že nebudeme obvinení z rasizmu, no. Tak. No. Používame moderné výdobytky, dalo by sa povedať, moderného kuchynského priemyslu. No, takéto jemnúčke za chvíľočku. Áno, taká má ísť presne do tataráku. No, fajn. Robíš často tento tatarák? Nie. Už sa málo filmuje, že? Už sa málo filmuje. Skoro vôbec, takže... No tak ale preto robím túto zdravú výživu, lebo môj cieľ... No hovorí sa o tom, že zase slovenská kinematografia by mala začať tvoriť, fungovať a ja si myslím, že je to aj kvôli tomu tvojmu tataráku. Ak sa to rozbehne a prídeš do toho štábu, budú veľmi prekvapení, že ona začne fungovať u mňa, lebo ja chcem si zarobiť na vlastné štúdio, takže preto to robím. Takže dúfam, že raz bude... Keď to nejde so štátnou podporou, ani sponzori, kým sa nehrnú, tak si musíme na tie filmy zarobiť, že? Presne. Dobre, cibulu máme, cesnak máme. Tak, už som zbadal, že tá platňa je červená, takže už sa to bude vysmážať. Vydržte tie toasty, tie hrianky. No veď my môžeme zatiaľ začať miešať topinky. A dáme si, veď zemiačikom sme nastrúhali viac. Dáme tam ešte troška, tak. No nie je to pekné, mäsko? No, priznám sa, zatiaľ to vyzerá ako zemiaky. Ale
som zvedavý, tie koreniny dodajú tomu určite farbu a chuť. Tak, cibula. Dobre, cibulky nebudeme šetriť. Tak, dáme si cibulku. Keby sme tam nemali varené zemiaky, tak si myslíte, že robíme zemiakovú babu. Cesnačík dáme. Cesnačík, výborne. Teraz si dáme troška z tohto. A toto je namiesto toho vajíčka? Áno, to je pomazánka škvareninová. Áno, škvareninová. A je to vlastne, dokonca je bez sojová, lebo sa snažím kvôli alergikom robiť aj bez soje. Takže, milí chovatelia sliepok, už môžete svoje ratolesti dať preč, pretože vajíčka... Už si môžu sliepky odbory zakladať. Sliepky si odýchnú. Alebo nejaké združenia, dobre. Dáme tam ešte jednu, ešte stále to nemá. Pozrite sa na to, vyzerá to veľmi zaujímavé. Vyzerá to trošku ako horčica. Ale vlastne je to žlté a to vajíčko so žltkom. No to dobre, že si pripomenul, môžeš tam dať kúsoček horčice. Horčicu máme. Tak, pozrite sa. Koľko? To nechám na tvoju intuíciu. Dobre, no tak nakoniec to zahustím, aby to... Tak stačí. Stačí. Horčica je klasická. Klasická, ale bez chémie. Pozor. V podstate vždy zháňam výrobcov. Bez chémie. Lebo horčica je vlastne horčičné semeno, víno, ocot, cukor. Snažím sa aj bez cukru, aby bolo, lebo aby mohli alebo aby tam nebol rafinovaný, repný. Dobre, čiže toto môžeme začať miešať. Tak. A zatiaľ toasty. Už sa olej. Takže teraz začína ten miešací proces, ktorý je veľmi dôležitý. Tatarák musí byť dobre vymiešaný. A to nie je ten klasický, ale tento vegetariánsky, so zemiakou, rovnako. Ešte sme tam nedali trošička rasce. Tak, treba to dochutiť teraz. Rasce, to ešte dochutíme. Výborne. A teraz tam dáme tak, aby to pekne zafarbilo, troška papriky. To je taká vynikajúca. Štiplavá, klasická. Rajčiny dávam, ale teraz podnik dám. Mleté sušené rajčiny. Teraz dáme troška pálivej papriky. Tak, aby to malo grády, to sa hovorí. Všetko bajočko, teraz tam dáme troška repy červenej. Červená repa, cvikle. Takáto pekná sušená. Troška cvikle. Tak toto je už naozaj niečo úplne iné ako ten klasický tatarák. Zabudli sme dať morskú sol, ktorá je, troška je tam nahradený sodík draslíkom, čiže je taká šetrná aj pre hypertronikov. Počujete to vlnobytie? Morská sol. Áno. Vieš, z ktorého mora je to konkrétne? Neviem, ale sirény mi spievajú pri tom. Áno, sirény, tak asi egejské pravdepodobne. Asi. Takže. Dobre. Morská sol. A dáme tam trošička sojovej. Sojová omáčka musí. Tak. Dobre. Troška oleja. Olej. Dobre. Rastliny slnečnicový, že? Nie, toto je olivový. Olivový alebo slnečnicový, podľa toho, kto je ako naučený, ale verím, že ty už si kultivovaný papkáč. Ďalšia prísada zo Stredozemia. Takže je to naozaj, alebo bude to naozaj tatarský biftek s príchuťou Stredozemného mora, samozrejme vyrobený zo slovenských zemiakov. Vlastne je to také kozmopolitné jedlo svojím spôsobom. No teraz dáme, to je v podstate jedno, tu je zmes, ja to volám gulášové korenie, je tam paprika, je tam troška sušenej mrkvičky, troška zeleninky a tak. Výborne. Čiže ľudia si môžu buď sami spraviť, alebo... Len zase je to bez všelijakých glutamanov a ďalších zvýrazňovačov chute. To je dôležitá vec. Nie sú tam žiadne chemikálie. Len by som povedal pozor na to, lebo ľudia napíšu, že predávame polievkové korenie bez glutamanu sodného a dajú tam glutaman draselný, alebo dajú tam ešte horší zvýrazňovač chuti. Čiže sú takí drobní podvodníci medzi výrobcami. Treba povedať, že my sme si už na tie priemyselné chute žiaľ aj trochu zvykli. Alebo teda niektorí. Pozrite sa, už to pomaličky dostáva farbu. Aj vôňu toho tatarského bifteku. Najviac farby nám dá samozrejme kečup. Áno, kečup musí byť, pochopiteľne. Tak. Môžeme to vyškriabať. Zase, samozrejme, že som vyberal kečup bez konzervačných, najmä synteticky, lebo konzervačné látky môžu byť, pokiaľ sú... Sú už také na trhu, áno? No tie koreniny sú rôzne, majú túto, dokonca probiotická kultúra konzervuje. Ocot je najlepší konzervant. Ja kupujem víny napríklad. Ja používam víny, na Moravu chodím,
a to je naozaj kvalitný, alebo jablčný. Jablčný, áno, jablčný je výborný. Jablčný je aj výborný, vlastne aj na tie dnavé veci a na klbové. Lyžičku jablčného octu denne. Dokonca sa to, tuším, dáva aj s vodou, nejak sa to riedi. Áno, samozrejme. Sa to, je to veľmi dobré. No, máme to málo. Farebné, tak tam Farebné? Trošička. Začína to vyzerať ako mäso, pozrite sa, ale vôbec to nie je mäso. Akože nie, už to je mäso. No nebolo teraz to áno, mäso. týmto spôsobom. Nebolo, ale už to bude mäsko. Ešte dáme trošičku. Ešte trošku sojovky. Dobre. No, a teraz niekoho, kto by sa obetoval ochutnať. Či to už je jedlé? No, teraz to ochutnám. To je iba prvá, to ešte dochutíme. Jasné. Troška slané asi možno. Ja neviem, niekomu to bude akurát. Myslíš, že veľa slané? Nie, ja myslím, že Nie. Myslím, že doslova je to v poriadku. Málo pikantné. Áno, ešte trošku papriky. Alebo Dáme aj korenia. troška korenia gulášového ešte a dáme aj papriky. No ale priatelia, poviem vám, že si ma veľmi prekvapil. To je som rád. naozaj... To som rád. Myslím, že s týmto dochuteným to bude akurát. Skvelé. No už teraz ale cítiš, že už v pozadí je to aj pikantné. Je. Je, že? Farba stačí mesová, alebo Absolútne fantastická. falošná sviečková je tmavá, ale normálna sviečková Nie, je je dobrá. Má to Že? presne Že? tú čerstvú, takú... Pozrite sa, má to farbu čerstvého mesa, naozaj. A nie len farbu, chuť Aj čerstvého chuť, mesa. presne. Lebo a nie je tam žiadne také na tom mese, ako by vás potrebujete do toho dátumu a do toho. Toto sú zemiaky. No ale sme zabudli povedať, že vlastne ideme na to použiť, jednak bola tá nátierka namiesto vajíčka a namiesto bežného chlebíka je ryžovec, je to jablonický ryžovec, je to ináč ryžovo-pohánkový chlebík, ktorý je zase bez lepku, čiže ďalší dôkaz, že gurmáni môžu byť aj vegetariáni, lebo je to gurmánske jedlo a myslím si, povedz, chutí? Je to výborné. Ja ešte by som si možno dal trošku toho cesnaku na Áno, tú hrianku. no veď áno, to by samozrejme. I keď cesnak je samozrejme v samotnom tataráku. Cesnak na hrianku musí, to som aj zabudol. Cesnaku nie je nikdy dosť, pokiaľ sa nechystáte cestovať mestskou hromadnou dopravou, alebo ak sa chystáte, tak budete mať veľa miest. Ak chce sedieť, no tak som chcel povedať, takže je možné. No, teraz to už bude naozaj vyzerať ako tatársky biftek. Takže môžem si natrieť. Samozrejme. Teraz sme to natreli všetkým mesiarom dokonca. Áno. Takže... No pozrite sa, vyzerá to absolútne fantasticky a vôňa je. Veď mesa, vôňa. Ja sa bojím, že tie zemiaky už z toho nešli dať ani preč, pretože už je tam len meso. No. Skvelé. Podarilo sa. No, ja by som to možno ukončil takou sentenciou, ktorá mi napadla. A to je pre všetkých milovníkov. Ďakujem ti pekne za tento recept. Myslím si, že aj diváci si prídu na svoje. Lebo priatelia, nezabudnite, že platí jedno staré a dobré. Povedz mi, čo ješ a ja ti poviem, na akom nemocničnom oddelení budeš ležať. No. No. Takže na zdravie. Na zdravie.